Tak neviem, či všetci ľudia, prečo sa neangažujú alebo prečo sa angažujú, môžem hovoriť len za seba. A ono je to asi tou mojou povahou, že keď mám niečoho už skutočne dosť a som presvedčená o svojej pravde, tak vždy si myslím, že vyhrám. Ono to väčšinou tak nie je v tom živote, takže mi to robí veľké komplikácie vždycky. Ale aj tento raz ja som bola presvedčená o svojej pravde a povedala som si, že to aspoň sa pokúsim dokázať, že je to tak. Či to stálo za to? Teraz, keď vám na to odpovedám, tak si myslím, že to stálo za to. Ale boli aj chvíle, kedy som to ľutovala, musím sa priznať. Vtedy som už bola skutočne zúfala, ale našťastie som zistila, že vôbec nie som osamotená a že existuje množstvo ľudí, ktorí má také isté záujmy ako ja a presvedčenie. Takže postupne som potom zistila, že dobre, že som to urobila. A keby som sa mala rozhodovať zase, tak to urobím zase. Tak v roku 2008 na právnickej fakulte zaviedli nový spôsob kritérií prijímacieho konania. Všetci to mimoriadne ospevovali, že sa odstránilo vlastne tá korupcia pri príjimačkách, že už nás nikto nebude obviňovať z toho, že niekto bol uprednostnený, testy boli zmanipulované alebo neviem čo. Jednoducho vedenie bolo nadšené svojím nápadom. Takže sme to tak aj zrealizovali, tie príjimačky prebehli, ale už vtedy bolo zvláštne, že napriek tomu, že existujú kľúče na študijnom oddelení, ako sa triedia prihlášky, kto má na starosti ktoré písmenka a podobne, vyskytla sa skupinka ľudí, čo sme až potom zistili, že je skupinka, pretože sme predtým nevedeli, že spája ich daňové poradenstvo. Takže tú skupinku si vzala pod svoje krídla ochranu a nahrávanie naša pani vedúca študijného oddelenia. Pretože keď sme zisťovali, kde sa podieli prihlášky, ktoré sú v počítači a podľa toho kľúča by mali patriť nám a my ich nemáme, tak sme zistili, že všetky sú vlastne zhromaždené u nej. Nakoniec sa vlastne zistil, že celá tá skupinka bola aj prijatá napriek tomu, že v riadnom kole prijímacieho konania obstáli z tej skupinky 4. Všetci ostatní, ktorí patrili tam, tak boli na odvolanie prijatí. Len to sme ešte nikto nevedeli, pretože spisy sme nemali, akým spôsobom to prebehlo, ako to bolo. Takže človek nemohol zistiť, či to bol podvod, nebol podvod. Možno naozaj na odvolanie splnili tie kritériá, aj keď boli pod čiarou. To sme neskúmali nikto. Prvý rok vlastne táto skupinka fungovala úplne samostatne. Napriek tomu, že bola ešte jedna paralelne, taký istý prvý ročník bakalárov, externistov, tak oni boli úplne osamostatnení spolu aj s druhou šancou. To je opäť taká zvláštna skupinka, ktorej bolo ponúknuté. Hlásili sa na denné štúdium a bolo im ponúknuté, že prvý rok absolvujú ako externisti a tí najlepší môžu v druhom roku prestúpiť na denné štúdium. Takže to sa nazvalo druhá šanca, pričlenili sa k daňovým poradcom. No lenže aj v tej druhej šanci potom, keď už som to celé skúmala, tak som zistila, že aj tam do tej druhej šance nepatrilo veľmi veľa tých študentov a napriek tomu sa tam vyskytli a v súčasnosti študujú ako denní študenti. Takže opäť boli obídení mnohí, ktorí splnili oveľa lepšie tie kritériá. Kedy som vlastne na to prišla, že vôbec nič z toho nie je v poriadku, bolo v druhom ročníku, keď sa dostali do druhého ročníka. Na to som doteraz neprišla, prečo ich vlastne konečne pričlenili k tým mojim bakalárom externistom. Zrazu ich zlúčili, spisy presunuli ku mne a raz prišiel jeden z tých daňovákov, niečo potreboval zo svojho spisu, bolo to uložené v prihláške. Viete, máme taký spis, je to šanón, v ktorom je uložená prvá je prihláška, tam sú všetky tie jeho potrebné dokumenty na prijatie, zároveň je tam aj rozhodnutie o neprijatí, prípadne odvolanie a prijatie, teda odvolanie, ono sa to nazýva, že žiadosť o preskúmanie rozhodnutia. No a on potreboval odtiaľ niečo vybrať, takže som to vybrala a keď som sa v tom hrabala, tak som zistila, že jemu nebolo odoslané ani rozhodnutie o neprijatí. On poslal žiadosť o preskúmanie rozhodnutia, ktorá nikdy nebola u nás zaevidovaná, čo u nás neprichádza vôbec do úvahy. U nás všetko musí prejsť registračnou knihou, dostane to číslo a na to číslo potom mu odpovedáte na tú jeho žiadosť. A takisto mu nebolo odoslané ani rozhodnutie o prijatí. No tak potom som si pozrela všetky tie spisy, ktoré mi boli odovzdané a zistila som, že majú všetci presne to isté. A okrem toho v tom ich odvolaní im to musel písať jeden človek, pretože tam bola jednotná chyba, ktorú si nikto z nich, keby to písal individuálne, že si to prepošľú a každý z nich si to upraví k obrazu svojmu, určite by aspoň jeden z nich naďabil na tú chybu. Tam sa menili jednoducho len ich mená a adresy a všetko to bolo jednotné, nikdy to neprišlo do našej podateľne, takže netuším, akým spôsobom to vlastne k nám na školu prišlo a z akého dôvodu im vlastne odpovedali na niečo, čo sa u nás nezaevidovalo. Ja som medzičasom dala už výpoveď, pretože mala som neustále konflikty s mojou pani vedúcou. Poukázala som na mnohé jej praktiky aj pánu dekanovi, ale tento úplne odignoroval.
Takže to, čo som teraz zistila, bola som presvedčená o tom, že aspoň jedno z tých množstva vecí, ktoré mi tam vadili za tie 3 roky, aspoň jednu vec budem môcť dokázať, tak som podala podnet na prokuratúru. Ešte v tom čase som mesiac mala byť, aj som bola zamestnankyňou právnickej fakulty. A tu došlo obrovské rozčarovanie, lebo ja ako laik, a skutočne za mnou nestal žiaden právnik, ani som nikoho nebola podstrčená figurka. Sama som si to napísala, nazvala som to podnetom, lenže podrobne som napísala presne celé, ako som vedela, ako sa to celé udialo. Doložila som, z 3 spisov som vybrala originály tých rozhodnutí všetkých a celú zostavu prijímacieho konania, aby tam bolo zrejme, že napríklad prijali jedného, čo bolo, ja si nepamätám presne, 10. od konca a taký druhý pod čiarou nebol prijatý, aj keď sa takisto odvolával, teda žiadal o preskúmanie rozhodnutia. To všetko som poslala na prokuratúru s tým, že teda si myslím, že došlo k porušeniu zákona. A mne bolo odpovedané. A dúfala som, že to bude vyšetrované ešte v čase, keď som tam, že budem môcť niečo vysvetliť. Nie všetko sa teda bude môcť utajiť alebo ponaprávať dovtedy, áno? Namiesto toho mi došla od pani prokurátorky odpoveď, že to všetko, čo popisujem, chýbajúce pečiatky, evidovania, neviem čo, všetko rozhodnutia o prijatí, to všetko je v kompetencii školy, v kompetencii pána dekana a teda nemá čo riešiť, odkladať ten spis bez toho, aby sa tomu venovala nejako bližšie. Tak to bolo to prvé rozčarovanie. No a potom už vlastne ja som na právnickej fakulte skončila. Mala som už povinné čerpanie dovolenky, to bolo treba ešte pred úplným ukončením pracovného pomeru. A medzi tým som už mala nájdené miesto, kde v podstate predtým mi núkali, že od 1. júla ma berú, takže ja som to brala ako istotu. Nastúpila som tam v čase, kedy som mala dovolenku, že sa zatiaľ zacvičím a potom oficiálne nastúpim od 1. augusta. No a tak 2 dní som sa zacvičovala, medzi tým prebehla tá kauza už aj v novinách. Niekto asi niekoho kontaktoval, ale nikdy to nebudem vedieť ani dokázať, ani nejako. Neviem, jednoducho, nemám na to dôkazy. Ale po 2 dňoch pobytu tam mi oznámili, že bude asi lepšie, keď v ich firme pracovať nebudem. No a to bol teda riadny šok. Vtedy som bola taká strašne nešťastná z toho, lebo mala som len pár dní na to, aby som neskončila na úrade práce, ale aby som si našla nejakú inú. Medzi tým sa ešte udialo to, že škola sa rozhodla teda nejakým spôsobom ešte aj oficiálne brániť, pretože keďže medzi tým zrazu záhadne zmizlo všetko zo spisov to, čo som mala snahu, aby v tých spisoch ostalo, pretože to bol jediný dôkazový materiál, ktorý som chcela aj prokuratúre ukázať, že toto je ten dôkaz toho, že to bolo organizované ešte skôr, než nejaké prijímacie konanie začalo. Takže keďže v spisoch chýba všetko to, čo som chcela, aby tam bolo, tak sa rozhodli, že podajú trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, kde prichádzam do úvahy len ja. Odišla som zo školy, mala som tie spisy na starosti, neodovzdala som ich protokolárnym spôsobom, hoci musím povedať, že mne nikdy nikto v živote neodovzdával nič protokolárnym spôsobom na tej škole a ani ma nevyzvali na to. Vyzvali ma len nech pripravím spisy na nahliadnutie. A odvtedy mi ich odobrali 2.7. a ja som ešte mesiac bola v pracovnom pomere bez spisov o študentoch. No a trestné oznámenie teda bolo aj na neoprávnené nakladanie s osobnými údajmi alebo niečo také. Jednoducho som podozrivá z toho, že som dala novinárom nejaké materiály, kde sú aj osobné údaje tých študentov. Ešte donedávna som bola presvedčená o tom, že tá spravodlivosť musí existovať, veď ako by inak fungoval štát, keby nebola spravodlivosť. Ale myslím si, že pokiaľ sa týka právnickej fakulty, tak som zistila, že keď sa hovorí o právnickej fakulte, spravodlivosť neexistuje a som o tom presvedčená.